Úspešne dohľadané. Dobre, ďakujem za zahlásenie. Z mojej strany je gratulácia. Odovzdávam ti 2 zálomky, jeden pre teba, jeden pre psíka. Ďakujem. Krátke hodnotenie, teda stopy dohľadávky hodnotím známkou 4. V tomto prípade môžem povedať, že je to pekná štvorka. Začiatok, nasadenie, zaláhnutie, práca pomalým krokom, ťahanie, neschádzanie, nerevírovanie, vyslovenie nízky nos. Na zlome na ležovisku tam bolo také mierne, báme sa o tom, že možno 10-15 sekundové trošku váhanie. Pes vyšiel, dopracoval. Keby každý pes robil takto vo výcviku, bol by som na tom. No, ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. On to má v sebe. Ne?